Flapo je tu zás, vítajte pri ďalšej časti Let's Playu na hru XCOM 2. Ty kokos, neviem, mňa to furt zvyk z tej jednotky, chcem zajebať, že vítajte pri ďalšej časti Let's Playu na XCOM Enemy Unknown. Ale je to 2, dobre, takže čo som chcel? Koľko mám vojakov? Tento je zranený ešte 18 dní a je to grenadírka, tá by sa mi mŕte hodila do ďalšieho misie. Počkaj, môžem aj nejak odstrániť vojakov? Dismiss. Solanu dáme preč. Weapon upgrade. Ty môj koko! Takže takéto tuninky asi môžem dať. Wow! Ty môj kokso! Dobre, že som si toho všimol. Dobre, ideš preč, ja budem mať čisto len upgrade, čo si zač. Dobre, nie, ideme na nejakú misíku. By the way, moje meno je Flapo, ak som sa nepredstavil. Bo ja už neviem, ja mám sklerózu do prčic. Zásoby. To ideme teraz, my potrebujeme Install radio relay. Setting course for sector 10, Choď. Eastern United States. Dobre, hodíme tam nejaké to radíko. 7 dní. No, 3, 2... Čo máme? Avatara? Vylepšili, či čo? Aha. Commander, Smrdí. we've received word that the aliens have completed a facility devoted to their work on the Avatar project. If we can establish contact with the local resistance forces in this region, we can make a move on that facility and destroy it to set back the aliens' operation. Aha, takže môžeme zničiť, aby sme sa vlastne vrátili. No, aby sme sa vlastne vrátili, aby sme vlastne... Kurňa! Toto má sere. Urá. Strike VIP. Inžiniera 80 Intelu, jasné, poďme na to. Setting course for Mexico. Tuto faktory budeme musieť rozjebať. No. Ďalšiu pôjdeme s týmto heavyčkom, takže teba si budeme šetriť, nechcem riskovať, že sa zraníš. Mám dvoch sniperov, ale nedáme tú heavyčku. Alebo dáme tú novú? Rockyho? Koš, primary weapon. Nie, ja chcem rokovku pre teba. Jak ti zmením tie... Edit. Tu je weapon upgrade, ukož. Clip size 2+4. Je, tamto snajperke. To bude pecka, keď to dám snajperke. Môžeš si to predstaviť? Zásobník snajperky. 5. No teda 2+3. Nieco krásneho. A teraz komu? Tejto. Dáme jej, že keď misnie, aj tak dá 2 damage. Či čo je bolo toto? 5% šanca, že ma to nebude stať nič. Nie, dám ti toto. Keď myslíš, aj tak dáš za 2, dobré. Takže, let's go kick some ass. Ináč mal by som sa vrátiť Sky Ranger to k onemu, k Dark Souls 1, pretože som úplne na začiatku, pri tom krepom gargoylovi som seknutý a
Dlho som sa na to netrúfal, ale mohli by sme skúsiť. Dobre, takže klasika, VIPčko. A máme ho dostať do prežotade. Advent forces are on alert nearby. Be prepared to engage and eliminate any hostile contacts. Secure the area and escort the VIP to safety. Jasné, chápem. Dobre, takže ľudkovia, here we go. Nejakého zmrďaka mám eskortnúť do bezpečia. No, ukáž sa. Čo si, jak sa ti nadáva, no. Dúfam, že aspoň nie kola. Prosím. S-15, target coordinates incoming. Secure the VIP and proceed to the evac volume for extraction. Nie sú kola? Nie sú. 12. Ty kokot. Jajha. Ty bazerant jeden Advent pojebaný. already knows we're here, so your position isn't concealed for the extraction. Kož to? Ho ho ho. Are you fucking kidding me? To len tam mám prebehnúť. Dobre. Ideme to hneď takto skúsiť. Nech sa najprv chytie nejakú kozu. Už vidím, jak tam hneď niekoho objaví. No jasné, že. Ja som kus kokota. These creatures once operating under the guise of thin men now show their true form. A purely reptilian species. No reason for them to hide. The aliens don't need an infiltration. A toto by mohla mať peknú šancu trafiť. Toho haďaka. No aj má. 67, ale podľa mňa netrafí. Ale za 5, takže ešte za 5 ma musíme dať. Máme o neho pokoj. Snakes. Počkaj, keď pôjde, akú má šancu trafiť? 35, 54. Takže poď sa sem zakempiť. To je síce iba polovičný štít. 76% šanca na tohto zmrda. Nie, ja spravím toto. Máme dosť slepakov, že by si mohlo takto jebnúť týchto dvoch. Idzo, na kluci, ohňostroj, svietluška. Oho, jak to tam je pekne ukázané, vidíte to? Hezky. Snajperka, no, niečo krásneho. 79% šanca, takže mu to najeb. Ty sa tam nekrč. Čo si dosratý? 5 nábojov, 5 nábojov, ty môj. Koko, to je niečo hezký. Hunker down, lebo nič nevieš. Ty dosero. Takže ty keď mysneš, ale by si mal aj tak ešte za 2 najebať. Ale podľa mňa nemyslí, ona dá. Takže mysla. Ale dala mu za 2. Dobre, takže haďak ide do piče, počkaj, vlastne moja snajperka je mŕtva. Tento jej dá pusinku jazyčkovú. Vlastne nie, oni sú dezorientovaní, takže možno, že haďak jebe na to. Nie. Vidíš? Včera si slopal, takže si nič netrafil, ty slepak jeden. Aj. La. Som kľudný. Som zatiaľ kľudný. Dobre, pokus číslo 2. Že ty skurvizmrdovia ma nenaserú. Je druhá snajperka. Si pičunda. Kurňa, to bol môj vojak. No tak si šumpni Overwatch. A teda, poďme, strieľajte, vidíte ich. Mali by ste ich snajperi rozjebať. No teda. Aha, jak taký plagát mi sem dali.
ich traf, lebo ma nasereš. Ste také slepé. Jak som vás to učil? Ste krepani. Dobre. To je šanca na hadiaka. Na kľúci. Let the party begin. Dobre, sú dezorientovaní. Všetci mali ťažký deň. Zlopali isto. Anchor down. Koľko ti to zvyší? Dobre, ty by si mohol bežať niekde sem. Trošku to tu obklúčime. Vzhľadom na to, že sú dezorientovaní, tak dúfam, že mysnú, tí krepani. Koľko to vlastne zvýši šancu, neviem, to by som si mal zistiť. Ten háďak, ty kokos, to je taká svinia. No jasné, mysni. Krása. Kokos, tie flešaky sú po piči. No ale túto misiu, keď dám, budem mať druhého inžiniera. A to bude niečo po piči. Ako to zajímá, že si v poriadku. A ten si šňupol Overwatch. Takže najväčšia šanca je toho trafiť. Kosatý. 60% šanca, že mu najebeš. Toho hadiaka musím skúsiť. Ty máš to, keď netrafíš, dáš mu za dve, že? Dobre. Ale odokryla jeho krytie. Kúrňa, ako koťar som to predtým nejel, ne? Ale ty... Káž mu, nech sa to delá. Jedno mu ostalo, povedz mi, nie, dve mu ostali, dobre. Keby mu jedno ostalo, tak má si na sere a veľmi. Moc. Ten má Overwatch, takže to by som mohol risknúť. Vlastne, keď nad tým tak rozmýšľam. Vzhľadom na to, že je oslepený od flešaka, tak by ma nemal trafiť. Ty si taký kus kokota. Z teba si jebne. No, ukáž, či sa trafíš. Jasné, že... Začínam mať nervičky. Do piču to. Ty skurvená hora. Ešte len som začal. Už ma budú srať. Takže ty by si mala dole. Haha, jak to zaparkoval. Tybože niekde do piče, nech ťa nezabijú. Kde by som ťa mohol dať, aby si mal také plné krytie. Poď sem, to je dosť ďaleko. Takže tí vojaci nepôjdu po tebe. Dezorientácia odstranená. Sme spadky, jak sme boli. Ty kokot! Jasné. Vstunutá. Jaj, si taký pičungač. Dobre, máme 4. Ty by si sa mala odstunovať, jasné. Ukáž. Minulo ti to kola? Neminulo. 91. Fú, na teba mám 100% šancu, to sa mi ľúbi. Na to, že je tak blízko? Normálne nechápačka. Jaj, to bola... Hneď sa mi to nezdalo, ja som kus kokota. Do piče. Kritiku, ináč do piče. Ešte lepšie. Jebliny. Vy pičundy, nusné.
sa asi jebne, áno, ty si tam ostaň. Máme flasha. Že by sme to poriešili takto? Čo iné? Dobre, kokoti sú zas napití. Teraz vidím, jak vykapie tento vypičko. Čo vymyslíš? Zabiješ ho a nasereš ma. Ty si kus kokota. Tak nemám rád túto obťažnosť do piče. Kurňa, ja som to zabudol nahrávať, no nevadí, však oni ste neprišli. Mám len rozmiestnené jednotky. Ej, ty si daj overwatch s pištolkou. Uvidíme, čo vymyslia. Teraz ti zmrdí. Takže za pištolku to by malo byť 2, 2. Ale... Hezké objatie. Díky. Ty pičom dá. Netrafíš. Ale... Aspoň kritiku za 4 sem by mal. Hoho. Bol načatý. Nechápačka. Ale... Koľko s tou brokovkou dostanem, že jednotky, ale bylo to. Mist? Čo hovoríš mist, keď ťa trafil? Ty si jeblina. Áno, viem. Ty mi pekne pusinku stiež dať. Takže ty poď sem. Vyšší, žlté, žlté. Čítáme ti oným? Máš mačetu. Traf ho! Dobre, dobre. Ale... Že teraz sa pustí takto. 49. Myslíš, že? To je tak srandovno to vyzerá, je presne pri nej. A netrafí. Mňa si klepne z vás ľudia. Koľky máme? %% šancu, že nejebeš, daj mu za kritiku, prosím. A iba za 3. Jajha. Máš brokovku, takže ty by si mu mohla dobre napaliť. Pome. 69? No daj sa. Hezky. Háďak je dole. A teraz je tam moja snajperka mŕtva. No, tento kokotiar. Bež sem. Mohli ti aspoň pištolku dať? 99? Počkajte, s pištolkou. Nie, nechcem. Môže si aj snajperu prepať? Počkaj, nie, ona má iba jednu, ono. Takže ty si bež. Niekam sem do prdele. Dúfam, že pôjde po tomto. Mojom. No ide po ňom, jasne, dobre. Teda po nej. Za 3, za 2, nemysni. Babatunde. Tu máš za to, že máš také priebané meno. Ty ho nevidíš? Ty si taká krepaňa. Ty bež sem. Vyhylujeme koho? Som seba vyhyluje. Jebeme na to. Počkaj, však druhá snajpera má vlastne druhú medikitu. Hezky. A ide ešte aj kroky.
To je hezký. Ty si reloadni. Šlipne si Overwatch. Typek bež sem. Počkaj, ale on bude, že pomôcť. Ja som kokot. Ono zabije. Ono zabije, ale strelí po ňom. Už to vidím. No poď. Pohni sa, pohni sa. Ale... Kamoši. Čauko. No super, takže teraz namiesto toho, aby sme mali enemákov len z jednej strany, tak nič. Myslím si, že by ho mohla dať dole. Ľúbi sa mi, keď vykapávajú tí kokos tie pozície baleťacké, jaké hádžu, ako to je plne piči niekedy. Áno, takže ja som si vlastne teraz trbol z toho shotgunu, by si mohla ísť sem za to auto. Ty sa stiahni sem. Háďačka tam relaxuje. Dobre, skúsime pokus číslo, to je tretí sa mi zdá. Skúsime savenúť. Či to niečo urobí. 59, 59, 51. Doma flešak. Kľúci, hlaste sa. Poď sem. Ale 75% šanca na oficera. Krásna, slečná, chválim ťa. Počkaj, teba keď dám sem, tak viem, že to bude dosť na piču. Keď pôjdeš sem, pištolkou môžeš trafiť oficera, prosím. 35% šanca. Tak dosť málo do prčice, ale keď ho trafi, tak to bude stať za to. Dáš to, dáš to! Nesklamala si, ja som vedel, že to dojebeš. Jaj, ty krepanďa. Rolling. No. Keď ho mysnie, aj tak by ho dala dole. To je krásne vymyslené, ten upgrade. To je pecka, to sa mi mrdia ľúbi. Ty... Oho, 55% šanca. To je málo. Ja to risknem. Ja jej verím. Nesklameš ma. A teraz to po tebe napali ten posledný zvyšný vojak. Promotion. Kúkaj, jak po nej bude strieľať. Jak je v piči. Jediná nie je odkrytá, takže automaticky ide po nej. A po piči. Dobre, teraz sa dostávame do úseku, v ktorom budem saveovať ako kokot. No. Kde je oni? Keby si bežal sem, možno, že ťa netrafí, alebo si ťa vôbec aj nevšimne. Netrafíš ho, netrafíš ho. To je pičunda, on to vždy musí trafiť. Teda ho, netrafíš ju. Ty si už vymenila zásobník? Do piče. Na kokot. Moving to position. Stop Overwatch. Covering now. Tu máš jeden iba, takže daj si Overwatch tiež. Covering now. No ty dosero, tam máš plné krytie, tak dúfam, že tam prežiješ, lebo ma nasereš. Zabijem ťa ja, vlastnými rukama. Snajperka by mala ísť sem. Z tej strany je plné krytie, takže by to mohlo dosť pomôcť. Ale iba za dve, ale nevadí. Aj keď
Za 3. Haha. Ty si taká krepania, vieš o tom? It's still moving. Taking heavy fire. Taking heavy fire. No ale kde? Nevymýšľaj kokotiny. 39, 47, ty nič. Ty máš 49% šancu, že ho hitneš. Ja potrebujem brokovňaka. Alebo túto krepaniu. Takže ty by si mal teraz bežať sem. Dúfam, že tam nikoho iného neodhalíš. By ma tu nasralo a mŕte moc. Ty si daj Overwatch. No, Overwatch, Longwatch. Ty by si mohla bežať za ten... Počkaj. Keď ti dáme sem... I guess that'll be okay. Vyjebem s ním tak, I'm on it. že on je vlastne sám. Takže automaticky sa bude musieť hýbať. Position Tam confirmed. mi už škola dochádzajú, to má sere. A neviem, čo bude čakať pri On poslednom. Overwatch. Ty bež... Semka. Move, move, move. No, deň čo vymyslí teraz ten smrt. No, pohni sa, pohni. Hezky. Daj mu kritiku. Ja som vedel, že mysneš. Dobre, táto nesklamala. Job well done. Dobre. Kde sa portečka? Tu je. Dobre. Takže ty bež sem. A vyheluj si hen toho. Vzhľadom na to, že raz môžeš vyhelovať. Dobre. Takže healuj Galinu Malakova. Dobre. No, doplníš mu? Vyflusaj to na ňo. Dobre. 3 HPčka. Dobre. Ďalej ideme... No, snajperka by mohla reloadnúť. Heading to that location. No, kde je ten? Oh, Aha, však my sme už tu. Hezky. Like that. Shit. closing on target position now. Nikto. Hezky. Jeden alebo neoplatí, to si daj radšej pistol na loď. Civilista. Za smeťák. Tam ťa zajebu, to už vidím. Ale mám ešte 6 kôl, takže môžem ťa dať sem niekde. Počkaj, tu boli, tam boli a ešte tu v tej budove budú podľa mňa. Kde inde by boli. To je moc ďaleko. Already there. Tuto by si nemal nikoho daliť ešte. Dobre. Ty sa daj hunker down. A poďme na to. No jasné. Aha, pištolkou. Povedz mi, že to je ten, čo má 4 HPčka. Ak hej. Advent troops here. Ty si taký kus smrďaka. Do piče. Len toľko HPčík on má. Are you fucking kidding me? Okej. Má niekto flash? Ale... Ty tu máš toto? Cicka moja? On Fešanďačka? the move. Overwatch nikto nemá, že? Dobre. Takže toto šňupneme niekam sem, hle. No poď. This one's gonna be Toto sa mi kurva ľúbi na tej dvojke. Na jednotke niekedy to tak zblblo, že proste nešlo tam dať one. A snajperka, no. Ty poď sem. that's affirmative. Máš polovičné krytie. Ale 77%. Aha. To je ten načatý, nie? Jaj, jebne ma z vás. Not good. Ste takí slepuši. Počkaj, toto klasika. Treba sejovať ako kokot. 34, ty kokos, za to mám ešte len 4. level či koľky. Mňa jebne. What's over there? 62 a 59. 59? Skús to. Skús to! Drž to!
Krásny mis. Musím ťa pochváliť. Ty si taká pičunda. Weapons burning ammo fast. No, teba tu necháme. Koľko máš? Ty máš 2 one? Nechápačka. 56, takže skús ho. Keď ho dáš, dostaneš cukrík. Aj ty si pičunda. That is not good. Môžu byť takí slepí. Dobre, všetci sú po divokej párty, takže by im to malo prd pomôcť a budú všetci slepí. Za rohom, jasné, že? Tam ovoločne úplne. Ale no. Ty si taký kus kokota. Máš oslepovací granát. A ty ma aj tak trafíš? To je to normálne? 56, 50, 39. Druhá šanca. Nedojeb to. Na teda. Dobre. Ten má Overwatch. Ten má 2 HPčka do piče. Ja sa o ňu bojím. Druhá šanca napravná. Takže to daj. Ty si pičunda. Ty si pičunda. Shot failed to connect. Ja mám 4 kola. Kde je ona? Ejďačka. Nie! Nejebne. No nevadí, daj ochranu. Doraz ho. Hezky. Jak ho roztočilo. I got it, right? Nie, nemáš ho. I'm out. Sa pýtaš, jak dojebnutá. Dobre, a to je ďalší. Ty. Tam je plné krytie, polovičné iba. Kurňa. Hitne ho, či nehitne? Nehitne ho. Nehitne ho. Ty slepý. Jajha. Dobre, takže ty si mŕtva. To už vidím. Teraz v tomto kole ťa trafí a zajebe. Ty nepotrebuješ nič. A ide po nej. Dead pičus. Čo spravil? Mind control? Niekedy musím povedať, títo reinkarnácie sú po piči. Pretože keď si predstavíte, vlastne on si tým minie kolo. 33, ja ti verím. Job well done. Ty máš byť mŕtvý. Hezky. Počkaj. Kde je henta? Ty by si to mala reloadnúť. Prd zvládneš. A je... Či je ten oný? Hore. Sprintuj. Dobre. Choď pobrať tieto kokotinky. Čo máme? 3 veci? Elerium Core a 20 stop. Elerium Core. Pekne. Šikula. Behneš už hore? Vybehneš. Dobre. Táto sa teraz nedostane hore, lebo on jej to zablokuje. Kúkajte na to. Ja som taký kus kokota. Ale to už prebehnú ďalšie kolo podľa mňa. No teda, dobre, takže musí ísť ten pičundiak. Bež sem. Berte ho! Ivák! Tada!
to tam, šikula. Stepping off. Len tak o jedno kolo, ale iba 3 loady, to sa mi nezdá. Ja sa nejak kazím z mojej šiťackosti. Ivák! Áno, ešte to tam rozjeb celé. Čo budeš, nie? Hoďej, Lano. I'm going. Počkaj, skúsim to v ďalšom kole. Ty sa tam už dostaneš, a tam je tiež oný. Hezky, kokos, ten tuning, ten zásobník o 2 viac, to je niečo brutálne, aj keď som to dal iba snajpere. Počkaj, keď teba teraz najebeme sem a to posledné kolo tam hodíme, či už nemusím im klikať Ivák. Podľa mňa nemusím. Haló. Takže počkaj, teraz zistíme, či to tak je. Konec? Ale no, neserte ma. Musím každého takto nakliknúť, to spravili kokotinu. To sa mi neľúbi, ale musím sa pochváliť. Iba na 3 loady som to dal. Kapacita. Sa normálne nezdám. Nie! Kokos. Všetci majú Ivák na 3, len ty to musíš mať na 5. Ty pizda. Rating good. Ďakujem. Dobre, ľudkovia. Kúkneme, čo ďalej bude. Mal by som ísť zautočiť na tú továreň, čo tam majú. Pomaly sa začať venovať tomu Avatarovi, či jak sa volá. Ale mám nového inžiniera, takže budem môcť niečo nové postavať. Takže po piči! Uiii! Otvierajte šampus! A pome, nezdržuj ty kunda. Samozrejme čierna obrazovka celá, pretože môj dobrý nočačík to nestíha načítavať a stihol to. Všetci zranení. Kurňa, to bola party. Všetci najebaní. Dead Eye, No. S pištolkou a neminie mu to one, alebo... Dead Eye. Kurňa, teraz rozmýšľam. Dead Eye bol dobrý. A dá to väčší damage. Dá mi toto. Verím, že neskôr budú pištolky tak brutálne vytuningované. Čo si zač? Phantom. Spravím z teba Blade Masterku. Budeš jak Juggernaut z Doty. Jaký oni? Armani. Hej, máme inžiniera. Pekne, a ešte Intel. Koľko máme Intelu? We're getting thin on manpower, Commander. We should check with Resistance HQ for new recruits. Áno, viem, že potrebujeme rekrutov, ale to piče. Ukáž. Available. Špecialista, Ranger, Grenadier. Ty ešte 5 dní budeš robiť Grenadiera. Dobre, takže čo teraz vymyslíme? I am still hard at work on the current research priority, Commander. Commander, if we intend on discovering the purpose of the chip we extracted from you, we'll need to conduct the appropriate research as soon as possible. Hello, Commander. I got creaking down by the aft lift yesterday. I just hope it's not metal fatigue. 79 137 supplies, jasné, že... Takže vlastne tú loď ja som ukradol Emzakom, alebo čo, ja nechápem.
Keď je tu bordel a alien machinery, alien debris. Asi. No, nechápačka. Dobre, takže klasika, saveač. Dobre, ľudkovia, dúfam, že sa vám videjko páčilo. Ak hej, kliknite na lajkáča. Ak chcete vidieť viac, kliknite na odber. Pekný deň prajem. See ya.